No, zdravím vás priatelia. Je nedeľa. Pekné počasie vyzerá byť, ale nie je dosť chladnejšie. Fúka vietor zimný, ale tam nevadí. A máme na pláne dneska aj taký výjazd. Spišská Nová Ves, Zadný Hil, Bielý potok, to je časť Mlynky, Hanilec, Nálepkovo, potom pôjdeme hore na Zavadku smerom na Bint a Spišská Nová Ves. Aj vpredu vidno, že nahráva. Tu mám tmavú obrazovku teraz. Ten ešte veľký popes prejdeme a tam. Aha. Koľko mali? 2200? Matúša nafilmujeme. Smerujeme na Predný Hil. A ideme po nejakej novej ceste, inakšej, ale je neznačená mape. Je taká lesnícka cesta, ale hlavní cesta není, ale takový krásny chodníček, vyšlapané, paráda. No tu sme šli tu nižšie dolu, tak sa smerom na Klauzy, tu pod dole, kde po ceste dolu. No. Hej, Kaja Šen ide za nami. Tu je ten chodníček, aha, ale tam je listia kopu. Netrúfam si ísť tam. No nič, potlačí náš tam. Hej, hej. A tu tak do dola. Aha, to som nevidel z dola. Hej, to musíme vytlačiť ho hore. Sa nedá. Tak ja netrúfam, tiež prejdu. To je nejaký metrik, dva. On keď bolo to pevné, tá hej. Ale tu sa šmykneš na týmto. Keby to bolo rovné. Hej. Ale to je riziko. Aj z hora, keby sme šli naopak, tá hej. Hej, z hora naopak ešte jak tak. Ale aj to by som sa bol. To sme tu. Zo spodu to vyzeralo dobre, akože pohodovka, ale toto ten vrch tu hore, vidíte sami, že čo to je. No, sme si vybrali zle. Toto je to, že je to podľa toho kopca ešte vysoko. Nie je vysoko, možno, že... Tam už je slnko, tam možno, že sa to tam zlomí. No neviem, možno, že sa... Čuješ? Možno, že sa skrutíme tam. No. Nachádzame sa, hlava. Čo to tu je? Havrania, Dacha, Dolka. Nad Mlynkami sme.
No a ideme smerom dolu do tej Havranej doliny a potom smerom na Hnilec a uvidíme dolu na Lepkovo. Teraz sme prišli tu z tej cesty hore. To si to špinká fľaška. Keď som pil cez toto, ale také špinom som mal, rozumieš? Ja teraz No, toto bolo brutál tam hore, tá cesta. Už sme si dali poradiť. My tam stretli jedného cyklistu. Hovorí, dobre, ale to raz a nikdy viacej po tej ceste hore. Tu je to taký parádny zjazdík. Však toto bola stará cesta, nie? Keď nebola tá nová urobená. Už je to rozbité. No a ideme smerom na Rakovec. Tu vedie tá Hnilecká cyklomagistrála. Z Vernára sa mi vidí až do Margecian. No a sme na Hnilci. Železničná stanica Hnilec. Cez hlavnú cestu napojili sme sa na cyklotrasu znova. Tak to vyzerá nejak Hnilecká cyklomagistrála. Kúštik z nej. Úsek Hnilec Delava. No, takže sa blížime do Nálepkova. Tylko nie chcę to Nálepkovo splavnąć. Hej! No, sme na Hnilčíku. Teraz odbočíme na Bint. Pohodička. Fajne počasie. Ale 12 stupňov. Ukazuje 7 zatiaľ.